Daň z motorových vozidiel sa nemení. Hrad Ľubovňa, renesančný palác sa renovuje. Nová kniha a film o Prešovskom kraji. Zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja na svojom rokovaní 7. decembra neschválilo všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa mali zmeniť sadzby dane z motorových vozidiel. Návrh počítal so zvýšením tejto dane o 10%. Návrh vyplýva samozrejme z podstatne vyšších nákladov na cestnú komunikáciu, ktorá je v kompetencii Prešovského samosprávneho kraja. Nože a pokiaľ tieto prostriedky nebudeme mať vyššie, tak sa to pochopiteľne prijaví aj na kvalite komunikácií. Väčšinou naše cesty nedevastujú podnikatelia z Prešova a blízkeho okolia, ale väčšinou sú to firmy registrované v iných krajoch, prípadne zo zahraničia. Na schválenie bolo potrebné získať trojpetinovú podporu zo 62-členného zastupiteľstva. Nové všeobecno záväzné nariadenie nepodporili poslanci klubu KDH, SDK, UDS. Vidíme tam troška ten rozpor na strane príjmov a na strane výdavkov a operujeme tým, že aj tie výdavky by mali poklesnúť, aby ten rozpočet bol vyrovnaný a preto sme, kým nedostaneme argumenty o šetrení na strane výdavkov, nechceme podporiť tento návrh. U nás v Prešovskom kraji od roku 2006 sa daň nezvyšovala. Povedzme si rovno, keď to teraz nezvyšíme, tak o 2 o 3 roky, veď to povedala aj opozícia, tak potom to navýšenie bude 20-30%. Takže ja si myslím, že tých 10%, ako aj v iných krajoch, ako boli spomínané, či nitriansky alebo bratislavský, až do 15%, a žilinský, banskobystrický a tak ďalej, to navýšenie tam je tiež o tých 10%, tak si myslím, že je to priateľné. Predseda PSK Peter Chudík označil prístup poslancov pravicových strán za politikárčenie, ktoré bude mať dopad na rozpočet. Keby sme zdvihli tak, ako bolo navrhované v pozmeňujúcom návrhu, mali by sme úroveň presne Košického kraja a boli by sme asi na úrovni banskobystrického kraja, všetky ostatné kraje sú oveľa vyššie. Zaujímavé je to, že napríklad včera v Nitre zo 48-47 hlasovalo za, pritom majú vyššiu daň, ešte o 10% navýšili a hlasovali aj poslanci za SDKU a KDH tam, takže je to taká nejaká iná politika tu na v kraji. Poslanci neodsúhlasili ani návrh všeobecne záväzného nariadenia ohľadne poskytovania dotácií zriadovateľom súkromných, cirkevných, základných umeleckých a jazykových škôl a školských zariadení na budúci rok. Tieto VZN-ka súviseli s návrhom rozpočtu, ktorý bol schválený 19. októbra a podotýkam, že z 50 poslancov 50 hlasovalo za 19. októbra za rozpočet. Takže tým pádom som povedal všetko. Jednoducho jedna vec si druhé odporuje, je to zvláštna politika, nedobrá politika, politika nejakých zvláštnych rozhodnutí. A v každom prípade mi to pripadá tak, že čím horšie, tým lepšie. Čo všetko sa podarilo urobiť v roku 2010 počas rekonštrukcie a obnovy renesančného paláca hradu Ľubovňa, sa hodnotilo počas záverečného kontrolného dňa 14. decembra. Na prvý pohľad je vidieť predovšetkým novú strechu. Tu renesančný palác dostal po vyše 200 rokoch. Tam išlo okolo 3400 kubíkov lešenia, čo je okolo 60 tón trubiek a drevených podlážok. To bolo také najhoršie to senka dostať, postaviť, aby sme to mohli proste tú strechu dokončiť. Lebo strešná konštrukcia je oceľová a tá sa zvárala priamo tu na mieste. Naozaj ideme podľa plánu, čo sa týka realizácie stavebných prác, aj čo sa týka čerpania finančných prostriedkov. Takže vlastne strašná ruina, ktorú ste mali možnosť vidieť na tej prezentácii, sa postupne mení na objekt, ktorý je zastabilizovaný, čo sa týka múriva, je zastrešený. Tak to je gro, čo sme najviac očakávali od tejto celej investičnej akcie. Strecha je síce umelohmotná, ale s imitáciou dreva. Podarilo sa obnoviť južnú a severnú stenu aj s fasádami a kompletné cimburie po obvode paláca. Robí sa v ťažkom teréne, že bolo to dosť zanedbané. Takže sa to za ten rok prestávalo, asi myslím, že dosť a zrejme aj sa stáva len v takých dimenziách, aké sú finančné prostriedky. Práce na obnove paláca dosiahli v tomto roku objem takmer 640 000 eur. Vláda Slovenskej republiky na jeho obnovu dala v novembri 2009 a marci 2010 spolu 1 milión eur. V budúcom roku, tak ako už bolo v prezentácii povedané, veľmi zložitá stena severovýchodná, čiže opačná, kde sú vetry severné z tej poľskej nížiny, takže to je náročné a táto stena je vlastne
vlastne previazaná so skalným brálom. Čiže tam bude veľmi náročné postaviť lešenie a vôbec to zrealizovať. No a potom ešte aj tento exteriér sa bude robiť a potom vo vnútri podlahy, ochodze, schodiska, aby tento priestor, ktorý je celkom otvorený, aby sa dalo v ňom komunikovať z jednej úrovne do druhej, do tretej. Ja osobne predpokladám, že tak, ako bol určený termín, že celá táto rekonštrukcia bude v roku 2012 dokončená. A tu sa chcem toto poďakovať aj dodávateľovi za vykonané práce, lebo myslím si, že tiež ide o unikátnu záležitosť a nie hoci kto by sa tejto práce takto zhostil ako tento dodávateľ. Renesančný palác bol postavený po roku 1553, kedy hrad zasiahol ničivý požiar. Obnova hradu sa nepodarila ani cisárovnej Márii Terézii. Plány na obnovu nevyšli ani posledným vlastníkom hradu Zámojským, ktorí hrad opustili v roku 1944. V súčasnosti je hrad Ľubovňa majetkom Prešovského samosprávneho kraja. Predseda PSK Peter Chudík a predseda Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie Alexander Ledida podpísali 3. decembra spoločné vyhlásenie k hraničnému priechodu ulič Zabroď na slovensko-ukrajinskej hranici. O výstavbe tohto hraničného prepojenia sa hovorí už niekoľko rokov a bol predmetom niekoľkých rokovaní medzivládnej slovensko-ukrajinskej komisie. My počali ruch po ulici Zabroď, jak ukrajinská strana z ukrajinskej strany podhotujúce projekty dla toho, aby infrastruktúrnu pobudovati dorogu, zviazok, osvietlenia. Z druhej strany nie також є рухи. Тепер треба, щоб міжурядова комісія прийняла рішення, що цей переход потрібен як Словакії, так і Україні. Після цього буде za kinceho vyriešeného financovania cieho prechodu. Jeden aj druhý región tento hraničný prechod podporujú a je tu v podstate aj taká odpoveď trošku na záver komisie medzivládnej slovensko-ukrajinskej aj na list pána štátneho tajomníka Žilinku, ktorý žiadal ešte, aby sme spresnili a identifikovali potrebnosť tohto prechodu. Pretože podľa postoja ministerstva vnútra Slovenskej republiky nie je tento hraničný priechod prioritou. Ministerstvo stále žiada dokumenty, ktoré mu už boli odovzdané. Žiada takisto, že či aby sme dali štúdiu prepojenia uliču Zubľov alebo Uhlianskej ulickej doliny, ktorá v podstate nie je možná finančne oveľa drahšia a nespĺňa ten účel, o ktorom sme v podstate hovorili. Takže my v podstate pokračujeme v tom, čo sme už pripravili a začali v roku 2006 až 2008. Samozrejme, že chceme ísť ďalej, tieto myšlienky sa nevzdávame. Ukrajinská strana, jak v Užhorode, tak i v Kyjeve, nesomnívajú sa, že taký переход потрібен для поглибження і покращення зв'язків. Питання стоїть тільки за словацької сторони, але тут ми маємо чітку підтримку Петера Худіка в цьому. Я думаю, що весною, коли буде друга зустріч між урядовою комісією, ці питання ми динамізуємо і доведемо до кінця. Обе сторони говорили і о можливостях співпраці в рамці візіїв, підпорованих еврофондами, а дискутувалося о докінченні заміру зрядити Українське культурне центрум в Прешове. Na medzinárodnej konferencii vo Veľkom Šariši 2. decembra predstavil kraj nové prezentačné materiály. Išlo o záverečnú konferenciu projektu Vitajte v Prešovskom kraji. Prešovský región majú spropagovať krátkometrážny film 7 divov Prešovského kraja a obrazová publikácia Vitajte v Prešovskom kraji. Projekt Vitajte v Prešovskom kraji je financovaný z programu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Poľsko 2007-2013. Jeho rozpočet dosiahol viac ako 58 000 eur. Cieľom tohto projektu bolo zamerať sa na oblasť cestovného ruchu a zabezpečiť dostatok prezentačných a propagačných materiálov na prezentáciu Prešovského samosprávneho kraja a polskiego województwa. Myślę, że powinniśmy się wzajemnie do siebie zapraszać. Najpierw siebie wzajemnie dobrze poznać, nasze atrakcje, nasze produkty turystyczne, żebyśmy mogli dobrze zachęcać ludzi za granicą. Krátky 15-minútový film nadväzuje na anketu o 7 divoch kraja, ktorú PSK pred časom organizoval. Obyvatelia v nej svojimi hlasmi rozhodli o najzaujímavejších miestach v Prešovskom regióne. Film je strihaný do hudobného podkladu a nie je v ňom slovný komentár ani titulky.
Druhým produktom je 100-stranová kniha Vitajte v Prešovskom kraji. Vyšla v náklade 7500 kusov a obsahuje vyše 100 fotografií vrátane leteckých záberov. Sú v nej zachytené všetky okresy nášho kraja. Tie fotografie sú samozrejme otextované, lokalizované a potom sú ešte také poetické texty, s ktorými som sa ja trošku popasoval, snažil som sa vystihnúť takú atmosféru, pretože je tam dosť takých fotografií, ktoré nie sú len čistým dokumentom, ale sú čosi viac, vyjadrujú takú náladu, atmosféru kraja, také ranné hmly alebo priesvity. Obrazová publikácia prezentuje najkrajšie miesta nielen z Prešovského kraja, ale aj z Malopoľského vojvodstva. Texty v publikácii aj v buklete filmu sú vo viacjazyčnom prevedení slovenský, anglický, poľský, francúzsky a ruský. Kraj aktuálne realizuje 5 projektov, ktoré sú zamerané na rozvoj cestovného ruchu. Prešovský a Košický samosprávny kraj uzatvorili 20. decembra memorandum o spolupráci pri príprave a realizácii projektu Spišský Jeruzalem. Cieľom memoranda je oživenie historických miest na gotickej ceste programu Terra Incognita, obnova významnej súčasti spoločného kultúrneho dedičstva, religióznej krajiny na Pažici a jej okolí, rozvoj obcí, vytváranie príležitostí pre miestnu komunitu a prepojenie cestovného ruchu a kultúry. Obe krajské samosprávy budú koordinovať aktivity, ktoré prispejú k zviditeľneniu unikátnych miest v tejto lokalite. Kraje budú propagovať spoločný produkt, ktorý má pomôcť ďalšiemu rozvoju cestovného ruchu na Spiši. Stredné školy v zriadovateľskej pôsobnosti kraja otvárajú v tomto čase svoje brány širokej verejnosti. Chcú takouto formou oboznámiť svojich budúcich žiakov a ich rodičov o činnosti a vzdelávaní, ktoré poskytujú. Takýto deň otvorených dverí sa konal 8. decembra aj na Hotelovej akadémii v Prešove. Prestreté stoly, pohľad do kuchyne, miešanie nápojov, ale aj varenie či ukážky carvingu a ďalšie práce budúcich hotelierov mohli vidieť žiaci základných škôl. Odkaz cudného sukničkára si v decembrovej premiére mohli pozrieť diváci divadla Alexandra Duchnoviča v Prešove. Súčasný ukrajinský dramatik Anatolij Krym sa vo svojej komédii vracia k téme Dona Juana, neprekonateľného a neprekonaného milovníka a zvodcu žien. Autor ukazuje svojho Dona Juana na sklonku života ako človeka, ktorý úprimne ľutuje svoje hriechy a vo svojej predsmrteľnej spovedi presvieča spovedajúceho mnícha o svojej čistote a nevinnosti. Počas spovede sa ukáže, že mních zrejme nie je taký cudný ako Don Juan, a že skutočnou príčinou jeho návštevy u zvodcu je dozvedieť sa od neho tajomstvo zvádzania. Hru naštudovali herci v ukrajinskom jazyku. Čaro prichádzajúcich Vianoc priniesli tradičné vianočné výstavné trhy. Tie organizuje Domov sociálnych služieb na Volgogradskej ulici v Prešove. Svoje výrobky neponúka len tento domov, ale aj ďalšie zariadenia sociálnych služieb, ktoré spadajú do pôsobnosti Prešovského vyššieho územného celku. Vianočné ozdoby, stromčeky, betlehemy, snehuliaci a ďalšie výrobky s tematikou Vianoc vyrobili ruky obyvateľov Domovov sociálnych služieb a pochádzajú z ergoterapeutických dielní. A tí, ktorí si vianočné drobnosti kúpili, sa takouto formou poďakovali za krásne diela.